Ahojte, vítajte na mojom kanáli Namaste Asia a vítajte v dnešnej jogovej praxi zameranej na uvoľnenie stuhnutých nôh a jemný reset nervového systému. Počas najbližších 15 minút pôjdeme spolu cez plynulú sekvenciu, ktorá prekrví celé telo, uvoľní napätie a pomôže ti opäť sa spojiť s dýchom. Takže nájdi si pohodlné miesto, kde sa budeš cítiť v bezpečí a v pohodlí. No a môžeme začať. Postav sa pohodlne do podložky, spoj dlane pred srdcom, nadýchni sa nosom a vydýchni. Vnímaj, ako sa telo začína predlžovať, hlava sa odľahčuje a ramená klesajú nadol. Každý nádych nás uvoľňuje a uzemňuje. S ďalším nádychom zdvihneme ruky nad hlavu, s výdychom ich pripažíme k telu. Nádych, ruky hore, výdych, ruky dole. Ľahké prebudenie nášho tela, našej energie. Poď v rytme dýchu, nádych a výdych. Pod nádychom do mierneho predklonu dlane polož na holene, pohľad smeruje do podložky. Cez nádych sa chrbát predlžuje a cez výdych uvoľňujeme zadnú stranu nôh. Chrbát necháme ale stále rovný. Daj ruky v bok a cez nádych prejdi do stoja. Chodidla dáme na šírku bokov, s nádychom dvihneme pravú ruku, s výdychom prejdeme do úklonu doľava, pohľad nasmeruj nahor. Stimulujeme stabilitu a stred tela, zapájame hlboké svaly. Nádych prejdi na stred a dvíhame ľavú ruku, výdych úklon doprava. Opäť pohľad nasmeruj do svojej dlane alebo smerom nahor. Stále dýchaj zhlboka a jemne. A poď pomaličky s nádychom na stred. Budeme teraz krúžiť smerom dozadu, čiže rozhýbeme ramená, čiže robíme veľké kruhy ramenami dozadu. Nechaj napätie prirodzene odtekať, no a prines viac priestoru do hrudníka. Dokončíme, pripažíme. Prejdi na začiatok podložky. S nádychom spažíme ruky, s výdychom prejdeme do hlbokého predklonu. Nádych, pozri pred seba. Výdych zanožíme do plenku, klik chaturanga. Nádych, pes hlavou hore. Výdych, pes hlavou dole. Táto sekvencia prehreje telo, prebudí svaly a aktivuje krvný obeh. Psovi dýchame. Nádych, vykročíme pravou nohou medzi dlane, prejdi do hlbokého predklonu a pomaly cez nádych prejdeme do stoja, vzpažíme ruky, spojíme dlane, výdych, pripažíme. Nádych, vzpaž ruky, spoj dlane. Výdych, hlboký predklon. Nádych, pozri pred seba, rovný chrbát. Výdych, zanožíme, klik chaturanga. Nádych, pes hlavou hore. Výdych, pes hlavou dole. Zatiahneme brucho dovnútra, pozeráme na pupok. Vystierame chrbát a otlačame sa od dlaní, od podložky. Ešte predýchaj túto pozíciu. No a pomaličky môžeš s nádychom vykročiť na začiatok podložky, pozrieť pred seba. Výdych, hlboký predklon.
Nádych, poď do stoja, vzpaž ruky, spoj dlane, výdych, pripažíme ruky. No a posledné kolo, nádych, spoj dlane, výdych, hlboký predklon, nádych, pozri pred seba, výdych, zanožíme, klik chaturanga, nádych, pes hlavou hore, výdych, pes hlavou dole. Sa predýchame opäť na pár dýchov, väčšinou je to na tých 5 dýchov. Takže zasústreď sa vedome na svoj dých, zasústreď sa aj na túto relaxačnú pozíciu a môžeš cez nádych vykročiť na začiatok podložky, pozrieť pred seba, výdych, hlboký predklon a pomaly cez nádych prejsť do stoja, vzpažiť ruky, spojiť dlane, výdych, pripažíme. Takže nohy dáme na šírku, chodidlá sú na seba kolme, pozícia trojuholníka. Hrudník otvárame, nohy predĺžujeme, dýchaj hlboko a vedome. Pod s nádychom späť do stoja, otočíme chodidla na druhú stranu, s nádychom sa natiahni a s výdychom klesáme, tentoraz pravou rukou, smerom k pravému členku. Pohľad nasmeruj nahor a opäť dýchaj do tejto pozície. Veľmi pomaly. Dýchaj do hrudníka. Nádych, prejdi do stoja, s výdychom rozkročíme nohy o čosi viac, ruky v bok a cez výdych prejdeme do mierneho predklonu s rovným chrbátom. Nádych, dvíhame pravú ruku smerom nahor, mierna rotácia v spodnej časti chrbta. Výdych, vlož dlaň do podložky a s nádychom dvíhame ľavú ruku smerom nahor. Výdych, vlož aj ľavú dlaň do podložky a prejdeme do úplne hlbokého predklonu. Možno sa ti podarí vložiť temeno hlavy do podložky. Tu prirodzene prekrvíme mozog. Nechaj krk mäkký, uvoľnený a poď pomaličky s nádychom do stoja a prinožíme. S nádychom odkroč ľavou nohou do pozície bojovníka B, čiže ľavá noha je pokrčená v kolene, ruky upažené, ramená uvoľnené, tlačíme jemne nadol. S výdychom oprieme predlaktie o naše pravé stehno a ľavú ruku natiahneme popri tvári. A poď cez ďalší výdych vložiť dlaň do podložky k ľavému chodidlu. Predýchaj. Otočíme strany, prechádzame do bojovníka B s pravým pokrčeným kolenom. Vlož teraz pravé predlaktie na stehno, ľavú ruku natiahni popri tvári, pohľad nasmeruj do dlane. Cítiš, ako sa telo predĺžuje, boky otvárajú. No a teraz vlož pravú dlaň k pravému chodidlu do podložky. A opäť nechaj ľavú ruku natiahnutú popri tvári. Túto pozíciu drž jemne, bez nútenia. Nech je pohodlná, stabilná. Pod nádychom na stred, vlož ruky v bok a prinožíme. S nádychom vzpažíme ruky a prejdeme na špičky. Pozícia hory vrchu. Cez nádych sa vyťahuj na špičky, vyťahuj ruky smerom nahor. Dýchaj, zasústreď sa na nejaký bod pred sebou. S výdychom
Uvoľni chodidlá do podložky a prejdi do hlbokého predklonu. Úplne sa uvoľni. Nechaj nohy, aby sa naťahovali svojim vlastným tempom. Dýchaj do priestoru za kolenami. S nádychom poď pomaličky do stoja. Spoj nohy. Chytíme sa vzadu za chrbtom za lakte a zanožíme ľavú nohu a cez výdych prejdeme do hlbokého predklonu do Paršvotánasány. Viac vnímaj predĺženie hamstringov a aktiváciu trupu. Zostaň pokojný v dýchu, prinožíme, zanožíme pravú nohu a cez výdych prejdi opäť do hlbokého predklonu k ľavej nohe. Dýchame a držíme jemný balans. A poď pomaličky cez nádych späť do stoja, uvoľni ruky a prinož nohy. Prejdi do sedu. Prejdeme si pozíciu Maričiasana A, takže ľavú nohu pokrč v kolene a petu pritiahni k zadku, prejdi do predklonu a ľavú ruku skús dať poza chrbát a možno sa chytíš obidvomi rukami za chrbtom. Sme v hlbokom predklone, masírujeme orgány, podporujeme trávenie a tým resetujeme nervový systém. S nádychom pritiahni teraz pravú petu k zadku, dvíhame pravú ruku a cez výdych prejdi do hlbokého predklonu k vystretej ľavej nohe a opäť sa pokúsime chytiť vzadu za chrbtom. Dýchaj jemne a poď uvoľniť, vystrieť nohy. Teraz oprieme ľavé chodidlo vnútornú stranu pravého stehna, s nádychom spažíme ruky a prejdeme do hlbokého predklonu. A nechaj dých, aby ti zmäkčil zadnú stranu tela. S nádychom spažíme ruky, prejdeme do sedu a vymieňame nohy. Pokrčíme pravú nohu, oprieme chodidlo o vnútornú stranu stehna a poď cez výdych opäť do hlbokého predklonu. Nádych, prejdeme do pozície motýlika, spojíme chodidlá, cez nádych sa vytiahni hore a cez výdych prejdi do hlbokého alebo mierneho predklonu Baddha Konasana A. Takže kolená nám teraz klesajú nižšie, boky máme uvoľnené. Je to veľmi jemná, upokojujúca pozícia. Nádych, prejdi späť do sedu. Sadneme si do sedu lotosu. Dlane dáme vedľa bokov. A skúsime sa dvihnúť smerom nahor. Aktivujeme hlboký stred tela, dvíhame energiu. Dýchaj pokojne, aj keď je táto pozícia dosť intenzívna. Uvoľni. Prejdeme si teraz dýchanie Kapalabhati. Aktívny výdych, pasívny nádych. Brucho zaťahujeme dovnútra. Zastav Kapalabhati, hlboký nádych a opäť.
Zhlboka sa nadýchni, zhlboka vydýchni a vydýchni všetko napätie. Tak spoj dlane pred srdcom. No a ja ti ďakujem, že si doprial tento čas pre seba. Nech je teraz vaše telo ľahšie, nohy uvoľnené a mysel jemnejšia. Namaste. Ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudni dať like a sledovať ma. Pa, pa.